účty, stlačte 1. Pre informáciu o taxípo, stlačte 2. Pre objednanie tovaru a služieb, stlačte 3. Nesmej sa. Tovaru. Press 4. Jednotku. Ticho. Moštíková, dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať, že jakú najväčšiu zásielku môžem poslať do zahraničia, do koľko kilov a rozmery? Povedzte mi krajinu konkrétne. Nemecko. Takže balíková zásielka do 15 kg, expresná služba, buď obchodný balík alebo EMS do 30 kg. A čo sa týka rozmerov, závisí tam od toho, aký druh zásielky by ste využíval. Najväčší možný rozmer je možné využiť u zásielky MFS, kedy je stanovené, že maximálna dĺžka jednej strany nesmie prekročiť 1,50 m. A súčasne No, táto ten 1,50 m by to vyhovovalo. No, ale je tam podmienka druhá a to je, že táto dĺžka, ktorú máte najväčšiu, s obvodom, ktorý je meraný v inom smere ako dĺžka, nesmú spolu prekročiť 3 metre. Lebo ja by som chcel poslať ženu. Ženu do Nemecka. Aha, tak pošlite. Pekný deň prajem, do počutia.